Také skáče kúk pri nás, no? Jaro, hodí, Janko, hodí. Výborný,
Ste došli konečne, smo rekli vam kruhačite te se vozi.
Pozor. Skáče bolne, tak prinec. Poď, Kubo! Poď, Kubo! Lukáš, poď! Kde vy strehli? Aj! Ruda, vypal to! Rudo! Buchni, Rudo! Poďme, Rudo, daj ju. Nemáš červenú, čo? Rudo rovno do obrany, tak ako to vieš. Ubiehaj! Rudo! Udo, dobrá bomba! Dobre, Lukáš. Ale je kluky! Dobre, Lukáš. Výborné luky. Dobrá, Rudo, nevadí. Ono bude skočiť. Dobre. Môžeme to chybci ma otravovať, tak už sa
tam môžeš s nimi. Mali ste ste obláť. Všetky tam bola hrať. Hajte sa, chlapi, tak vyhrajte. Alebo niekto. Ale niekto. A keď je, hej, my sa budete. Ktorá? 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 Poďte vyššie, chalani. Ten vylúčený. Ty si tu dôležitý. Nechceš záhodou spreja a násprejovať ho? Všetci tu videli. Aké by to lovo podstať? Aké by hral hore na ihrisku. Obo! Kajú! Ne, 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 ne,
dolu trapor! Ona se bojí. Ale Ludo more ga tako rešku. Moja kupiti. Lukaš, pozor na ruku. Dobre, dobre, nevaj ruka. Vidi, že opica vladni. Čomu sa teraz čuduješ akože? A rozhodca ešte viac. Mogu furtko tignuo, neću ga ostati metak, znaš, da bi ufurtko, jel. Sam si, boj. Iš, Marija Svijeta, Godzilla patu. Dobra, dobra, Jano! Výborná! Pauli! Tak a poďme dopredu! Dobrá. Janko, za to bude! Dobre, máme.
Janko gori! Dobro, Lukaš, pojď, Lukaš! Teraz, pojď, Vile! Kurva, pojď na něho. Nedaj mu se zapít. Pojď, čo si bravo letě, alebo kde je? Teraz je au, teraz je au. Teraz to nekomentuj nikdy. Zaujímavé. Daj to. Rudo, Luki, nový to hovor. To tiež nebolo umyslené. Rudo, cez bránu to jedno. Dobre, Blažík, tak. Uči kod dopredu, neťahuj sa! A to bude už tího. Výborná Kali, fantázia! Dobre, Luki! Ide s tebou! Dobre, Kalito, kľudne. Výborná. Ukľudnime, Jarovce, ukľudnime! Keď to budeš nasúbať, keď niekedy bájš, pobájš, to bude aj pouzdeť. Denis, krehni to. Sanci! Podorej! Majo, výborná. Dobre. Deno, dovol si, Deno! Sanci, Kali! Ale chod, na istotu! Chod. Chod, Žarion, chodte si to! Chodí, nemôže! Stará mučka, taká ľudia, kvárova, kysela, ako ľudia, poser. Kde tu mám ja? No, Mila. Opýtaj sa, kde to mám? Poď to! Poď to! Poď to! Poď to! Kvárovi, boli kvási! Lukáš, kľud, Lukáš!
Nechaj to! Čo nechaj to? Trafíš naspäť. Pôjdeš to tam! Dobre, super. Kľúčiko, kľúč! Máš čas! Dobre, robota, poď! Dobre.
Preberte si račun, kalani. Ruki, vidi kaj. Ivanja Leo, dobra! Joško, do sadu s Mihalom. Leo! Pozeraj, pomala, hotovo. Čo tu ale sa budete vadiť, koli ale?
slobody. Nech učí. Sam si. Marši do nej, Inter Vajnorské a Horovo to budete vadiť poli pokoti. Presne. Čo mi to poviešite. Rudo, udri! Jebi to na bránu. Rudo, neudri. Neboj sa, pred ním nehaj dole. Tyko, prebiehaj cez bránu, Tyko! Kubo, choď mu, pred ním. Dobra, Siko. Ruka. Odraž! Vítaš ho von? Lukáš, pozor! Lukáš, poď! Rudo, kuto udri ale. No, teraz už. Vyskúšať, či je pýtať. Áno,
A Mjerka na odraženu buktu. Otoč, otoč, kaži, otoč! Nemaju morge na to. Čo igra, mama, šalama, mama, maja. Ne si joj tu u takve morge. Ište joj nemaju. Slavo vam pošle za njegu. Dobre, Jarušanja! Mario Kaličák nahradil hráč číslo 5 Dominik Tomáš. Jano, za tobou Jano. Janko hodí! Ranko Mielke sa stopuje. Poď, ale vráca.
Leo, Leo, napaca ove! Ode sa napaca! Dobre, Jano! Vodi! Udo će čekat, prihupiti po zapasu, da se prasno upozina. Udo će te čekat. Udo! Da, prihupiti po zapasu. Neka.
Miro, kde si bol? Na Bahami? Už ťa pol roka nevidíš. Pol roka som nehral. Napýtaš Volkyho. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Ale však si neberte tých hráčov tam. To sa tak tam vypasá. Dominik, vám máš čas. Ukážte aj na tribúny, ďakujem, otočte sa nás. Vidíte, ako na 6. minúte sa dal hrať Dobrý Mulík. Nahrádzal Dobre. Dobre. Poď! Samo! Vypad, to je! Po mne!
Posielame! Ale nikde sa pýtaš, no idáme. Sa to zabávame. Škoda Mika, Ten otočí dáme, lebo... Dobro, imenjaki su nastupili se da te drg, kod dva stjenka što si ujedno. Posunci Rudo, Jano hodi. Pojďte, Andrej, pojďte, dostupujte, Bača je, hodte. Výborná Andrej, super! Bačo! Hej, to si do dospa! Ovo bolo niečo! Ale si sa dobre upiskol! Ty radšej vykopáva, lebo keď to... Aj doma si sa čudne, že si pískal! Aj do piče, za toto vám dávame peniaze. Jožo na ihrisko! Jožo! Máme rozhodcu lepšieho.
Maťa, poď! Poďte, Liše! Pozor, na lene ho máš. Áno, dobre. Dobre. Tyko, dýkaj. Čakaj, hned to dýkaj. Dobro, dobro. Dáte vol! Miro, poďme ho! Dobre, kľúč, pol! Denis, ľahký, ľahký! Dobre, to je Rudo, ne? Zažgre tamo! Dobre, je! Dobre, Mario! Koľko je jeden pojebaný do brankára ide? Dobre, chopni do ňa, hoci tam chyta ty kopej do ňa, ty. Hlupa. A kartu mu nedá, ne? Komu teraz ukazujú? Ešte robí teatro tam. Si mal ešte raz kopnúť. Majo! Červenú mu daj! Majo! Ten mal dostať jeden žltú kartu, že tu filmoval. Mario, povedz, že je tu ženatý! No pitla. E tuto. Dominika! Ja ti poviem, keby...
Dobre, Bača. Poďore! Ďako, pozorno! Andrej, buchni tu cez branu, tam bude taká všelijaká. Ono chytí tu jedenáctku, ale to nemůže být také. Čau, to ti mluvám. Pičovinu tam, lopta je vlíti. No potom, zavolám. Jo, ide jedenáctka. Čau. Dobra, najdeni! Poďme, 20 minút máme. Ja mám pred ním je, on mu kopol do nohy.
A čo lekár je tu? Zelený je brankár? Ja neviem, čo rozprávaš. Poďme, Jarovce, hrajeme! Jarovce, poďme! Kúďte, kaláti! Nechú hodku kúžiť, lebo smeračov tu nemáme nič. Keď nikdy pozerali. Ale je to vidieť! Čo by sa kľúčovili? Čak mu nič nespravil, kopne do lopty, spadne do piče. Jebe ti už. Nerob cirku z rozhodca. Hráme, Miro, hráme. Denis, vyvrgej to. Ráko, jeden gól. Čo, čo mu robí? Poď! Čulo, daj mu to! Dajte mu deno. Poď, otoč! Zdravajte sa, chlapci! Lukáš, poď si na loptu, Lukáš! Viktor, ideš! Je! Poďme, Jarovce, ideme! Poďme, ideme! Jarovce, prehrávajú jeden. Andrejko, tam na hlavu!
Áno! Áno! Jeden pred 16! To je nauč na tréningu, celý čas kričí, že on je psychopat do piči. Kľud. Hráte tréner, ne? Celý zápas v rýchle. Dajte megafón. Nech sa naučí na zápas. Až ma to je hlava. Na slovene nekričí, kľud, celý zápas do rokovej. Pesaru! Nie je jedno, ale mne toto vadí, lebo to nie je normálne. A teba to je fakta kričí. Hlava na policiu na pas. Keď to naučím na tréningu, a nemusím celý zápas vriezť, a chcem tam zásad a vriezť, a už kúce vriezť. A keď doma nemusím, dojde mi kričať, že je aj kasta to dá povedať. Akože doma kričať. Po dvoru dá ešte! Vieme po Amerikanie, a tak ale taká je rezolena. všetkých tu do piče. Fúri, treská vás jak snopy. Pičoviny riešite. Pičoviny, máte šťastie, že ste nám vylúčili v 6. minúte hrača. I nás ste v piči. Však áno, však dobre. Však to je šťastie. Máte šťastie, že to sa stalo. Však áno, len ti hovorím. I nás ste v piči, však ste slabí ak čaj. Keby ste boli u nás, tak máte peťku. A máte šťastie, že štyria nám chýbajú zo zostavy hlavnej. Doteraz ste bol slušný človek, zrazu prehrávate. Ja som aj teraz som slušný. Ale zrazu prehrávate. Ja to nie, len vaše pičoviny, čo trepete. Lebo trepete pičoviny. Ja som slušný človek, ja som ani neslušný. Tak ale tak, doteraz ste tak pôsobili. Ja už nie, lebo niekto má iný názor, jak ty máš, ne? Ja akceptujem aj názor. Tam ma mal desinova mal vylúčiť, tam mal pál, tam filmová a tam ho mali vylúčiť. Takisto ten pán stoper dvojka mal dostať už dve žlté karty. Nebol by tu tiež. Mám ju dostať. Však takisto aj ten mal byť vylúčený. Ale keď my tam zakričíme, prečo my verujem, že túto nákladu dám na ono. Bubováči, poďme! Ja, čas. Nebojme sa hrať to kvôli rozhovšem. Na čo, pozorom kúdom. Nebejú! Čo ty pískáš? Tato! Presne tak, nedajte si tú karty dať, lebo tento vám dá z našej komunity.
Rajte će kada se kaže štiri metri, jedan gol, malo gol. Možno je, ne.
Jak môže byť tam fotbalový rozum, keď na rohový kôd múr stáva, to sa nebude nebyť. Ale začnú ho staviť tu. Opačiť nechým, môžem napiť malým. Niečo tam napíše. Pekne vám. Marcel, lopta musí byť vonku. Keď ten nemôže stať na holom, na lavičke, tak musí aj striedať, keď je vonku lopta. Mario Brana! Thank you.